Vítajte. Maťka, ďakujem veľmi pekne za úvodné slovo. Vítam vás na tejto krátkej prednáške. Rizikom týchto prezentácií je, že nikdy neviete, že aká je úroveň znalosti toho publika, pretože môže byť rôznorodá. Zdvihli ste tu ruky, teraz robíte rôzne veci, ale myslím si, že keď dosiahnete nejaké základné porozumenie pojmov a konceptov, ktoré v tom GDPR fungujú, tak to viete aplikovať každý v tej svojej ktorej oblasti. Zobrali sme to tak od základu, aby sa každý v tom našiel, a ak je tu niekto sofistikovanejší, tak sa ospravedlňujeme. Radi zodpovieme prípadné otázky aj sofistikovanejšieho charakteru, ak budeme vedieť, samozrejme. Ja chcem tejto téme, lebo dneska sme sa práve s Miškou o tom začali rozprávať, povedať, že je to kontroverzná téma, lebo ako sme tu všetci, zrejme v kapacite nejakých podnikateľov alebo ľudí, ktorí chcú priviesť bicykel z bodu A do bodu B, je to otravné. Je to skrátka formalistická administratíva, ktorá je časovo aj finančne konzumujúca a s neistým výsledkom. Na druhej strane, keby sme tu sedeli ako partia ľudí, ktorým každý deň volajú z rôzni predavači teplej vody a ponúkajú im hento toto a majú vaše telefónne číslo a e-mail, tá perspektíva sa mení. Keď sme v úlohe tých chránených, rozumieme, že prečo chceme byť chránení, a už teraz nehovorím ani o ďalších implikáciách, ktoré napríklad bude mať umelá inteligencia, ktorá z úryvku textu vás vie identifikovať, pretože tam dáte dostatok nejakých hints, aby tak spravila. To hovoríme o hudbe budúcnosti, ale chcem tým len povedať, že to GDPR nikam nepôjde, bude mať stále svoju rolu, bude stále tu s nami a musíme sa s tým naučiť žiť. Problém je, že ten hospodársky život uteká dopredu závratnou rýchlosťou a tie právne normy skrátka nestíhajú sa prispôsobovať nejakej hospodárskej, ekonomickej realite. Preto je to náročné a veľa to stojí času a peňazí a v dohľadnej dobe sa to nezmení, ak to chcete robiť dobre. Takže chcem povedať k téme GDPR ešte toľko, že alebo k tomu sa dostanem neskôr. Dobre, môžeme teraz začať s tým, že GDPR, možno viete, je skrátka pre General Data Processing Regulation. Ide o nariadenie Európskeho parlamentu a Rady o ochrane osobných údajov. Znamená to, že do nášho právneho poriadku bolo... Dobre to robím? Asi to mám naopak. Bolo implementované priamo. Neviem prečo. A týka sa všetkých členských štátov, teda Európskej únie. Ja vás najprv prevediem základnými pojmami, lebo je veľmi dôležité pochopiť to úplné minimum, aby potom, keď budem ďalej hovoriť, sme sa všetci orientovali a boli sme na rovnakej vlne. Osobný údaj. Prvý základný termín GDPR a už narážame na problém, pretože neexistuje jednoznačné určenie toho, čo je alebo nie je osobný údaj, respektíve jedna tá istá informácia v jednom kontexte môže a v inom nemusí byť osobným údajom. Príklad. jozef.novák@gmail.com osobný údaj pravdepodobne nebude, trúfam si tvrdiť, lebo Jozefov Novákov je na Slovensku zrejme veľa. Na druhej strane jozef.novák@sapie.sk by už asi osobný údaj bol, pretože už ide o jedného konkrétneho Jozefa Nováka, ktorý má doménu Sapie a zrejme tam pracuje, alebo niečo má zo Sapie. Preto ide teda, tá definícia je taká, aká je. Ide o údaje, ktorými možno identifikovať priamo alebo nepriamo nejakú fyzickú osobu. Sú to identifikačné údaje, samozrejme meno, adresa, dátum narodenia, ale sú to aj lokalizačné údaje, ako napríklad GPS poloha, online identifikátor ako IP adresa napríklad. A teda sú to aj ďalšie údaje, ktoré pomáhajú vás identifikovať, aj keď možno nemusia hovoriť o vás menovite, ale kombináciou tých údajov dá sa dopracovať k tomu, že je to nejaká konkrétna osoba. Takže v každej situácii treba ad hoc posudzovať, či o osobný údaj ide, alebo o osobný údaj nejde. Funguje nám to? Dobre.
GDPR rozoznáva v podstate 3 druhy osobných údajov. Ja by som povedala, že od najnižšej senzitivity až po najvyššiu. Tie základné sú, ako sme si povedali, hej, meno, priezvisko, adresa, dátum narodenia. Potom tá kategória so zvýšenou senzitivitou sú údaje, ktoré vypovedajú o rase, pôvode, náboženskom presvedčení, politickej orientácii, sexuálnej orientácii, o veciach, o ktorých možno nechcete, aby niekto vedel, o zdravotnom stave a tak ďalej. A tretia kategória sú osobné údaje týkajúce sa uznania viny za trestné činy alebo priestupky. Takže povedali sme si, čo sú osobné údaje. Vždy sa treba zamyslieť nad tým, či daného človeka na základe kombinácie nejakých údajov možno alebo nemožno identifikovať. Prejdeme teraz k dotknutej osobe. Dotknutá osoba sú tí, ktorí sú chránení, čiže tí, ktorých sa tie osobné údaje týkajú. Jednoznačne sú to fyzické osoby, ale sú to aj fyzické osoby podnikatelia. Nie sú to právnické osoby, lebo z povahy vecí právnické osoby nemajú osobné údaje. Ale keď napríklad si vymieňate s niekým korešpondenciu, kto pracuje v Tatrabanke a je to Elena Veselá, tak tá pani Elena Veselá ako reprezentantka Tatrabanky, čiže nejaká zastupujúca osoba právnickej osoby, je fyzická osoba a teda jej osobné údaje sú chránené. Keď budete kedykoľvek spracúvať osobné údaje, rozhodujúce pre vaše povinnosti nebude, či vy viete z prvej toho človeka tam rozpoznať a zistiť, kto to je, ale či existuje reálna možnosť, že identifikujete toho človeka. Čiže vy napríklad máte nejaký, ja neviem, zoznam nejakých kodov a zároveň, to povedzme, že robíte pre niekoho software, máte identifikovaných userov nejakými kódmi, ale zároveň ten, pre koho ten software vyrábate, viete sa u neho dobrať informácie, s kým sú tie kódy spojené, hej? Treba cez e-mailové adresy. Vy reálne to nezisťujete, kto to je, ale už len púhý fakt, že máte možnosť zistiť, kto to je, vás robí povinnou osobou. Takže už vám vznikajú tie povinnosti s tým súvisiace. Dostávame sa k ďalšiemu základnému pojmu spracúvanie osobných údajov, pretože samotný faktor spracúvania až kreuje povinnosti. Čiže to, že viete nejaký údaj, ešte samozrejme nezakladá povinnosti, ale ako náhle ho už spracúvate, to už povinnosti zakladá. Problém je, že to spracovanie je definované tak, že v skutočnosti už keď sa na ten údaj pozrete, tak už ho spracúvate. Keď si pozriete tú definíciu, tam je, že všetko. To sa dá vyložiť tak široko, že akákoľvek dispozícia s osobnými údajmi je spracovanie. Môžeme sa, počkajte, ja si pozriem, som si tu, áno, to som vám povedala. Dobre. Prevádzkovateľ, to je tá povinná osoba. To je osoba, ktorá určuje účel, a k tomu sa vrátime, lebo určenie účelu je kľúčový koncept GDPR, ktorá určuje účel a účel zbierania osobných údajov a prostriedky spracovania osobných údajov. Je veľmi dôležité, hlavne pre tých, ktorí robíte vo väčších organizáciách, pochopiť, že za osobné údaje by mal byť zodpovedný niekto v tej organizácii, kto rozumie všetkým procesom, ktoré sa v tej organizácii dejú. Od marketingu cez sales, programovania, predaja, vývoja, finančného manažmentu. Pretože musí to byť človek, ktorý má holistický pohľad na celú firmu a rozumie tomu, čo robia povedzme ITčkári a tomu, čo robia salesáci, aby vedel posúdiť, že či sa niečo v tom GDPR mení alebo nie. Ja sa k tomuto ešte vrátim, ešte vám to pripomeniem, že na toto som narážala, keď budeme sa prekusávať cez jednotlivé príklady. No a teda prevádzkovateľ je primárny subjekt tých povinností na základe zákona. Takže preto ste všetci tu, lebo buď v kapacite prevádzkovateľov ako povinné osoby dostávate sa do tejto situácie, alebo jednáte v kapacite sprostredkovateľov. Sprostredkovateľ je niekto, uvediem príklad,
komu ten prevádzkovateľ tie údaje za nejakým účelom poskytne. Typicky, hej, my sme advokátska kancelária, mzdy nám robí účtovníčka. Čiže ona je náš externý dodávateľ, ale má taký istý prístup k údajom našich zamestnancov, ako máme my. Ale my sme tí, ktorí si vymysleli, že chceme zbierať údaje zamestnancov, čiže my sme primárne zodpovední, my sme prevádzkovateľ. Ona je nami poverená osoba, s ktorou my uzatvárame zmluvu, tzv. DPA alebo Data Processing Agreement alebo zmluvu o spracovaní osobných údajov a v tej zmluve ju zaväzujeme na rovnakú úroveň starostlivosti a ochrany tých osobných údajov, akú máme my. Čiže je jedno, že či sa ocitnete v jednej alebo druhej polohe, v oboch polohách, aj keď ste len niekoho dodávateľ a dostanete sa k osobným údajom, ktoré zbiera on na účely, ktoré potrebuje on naplňať, aj tak už ste subjektom nejakých povinností. A to je dôležité, že sprostredkovateľ to robí v mene toho prevádzkovateľa, čiže vlastne voči tým dotknutým osobám vystupuje, ako by to robil ten prevádzkovateľ, ale reálne to nerobí, robí to v jeho mene aj na základe jeho pokynov ten sprostredkovateľ. Ja mávam také mentoringy pre startupy na Challengery a máme tam jeden slajd venovaný GDPR, ale poviem to aj vám, že dve základné úplne, že mantry a pravidlá spracovania osobných údajov, čoho sa vždy držte, je, že nezbierajte to, čo nemusíte, nevyhnutne. Zbierajte len osobné údaje, ktoré absolútne nevyhnutne potrebujete a nedržte ich, keď ich už nepotrebujete, zbavte sa ich, vymažte ich. Veľmi vám to uľahčí život, jednak je to vaša povinnosť to robiť zo zákona, ale naozaj na to treba myslieť, keď s tými osobnými údajmi nakladáte. Spoloční prevádzkovatelia, sme tu mali nejakých prihlásených, že organizujú eventy. Keď organizujú spolu dve organizácie event, SAPIE a Civita, sú spoloční prevádzkovatelia. Pretože obaja určujú účel spracovania, majú rovnaký záujem tú akciu zrealizovať a registrujú návštevníkov, hostí a tak ďalej s nejakým spoločným cieľom. Môžeme sa asi posunúť, ďakujem. Keď to funguje, asi to už môžeme aplikovať. Tým spodným. Ďakujem. Okay. Teraz sa dostávame, už nám zostávajú len dva posledné termíny a budeme mať nejaký základný slovníček vyčerpaný. Pseudonymizácia je nástroj ochrany, lebo celé GDPR je o tom, že vy ako osoba alebo právnická osoba, ktorá sa rozhodla splniť nejaký cieľ a za tým účelom zbiera niekoho osobné údaje, musí slúbiť tej osobe a štátu, že osobné údaje tej osoby budú v bezpečí a chránené. Či už fyzickými, technologickými alebo inými prostriedkami. To je celý zmysel GDPR. Že sa k ním nedostane nikto iný, že sa nevyužijú na iný účel, s akým tá osoba súhlasila, alebo aký umožňuje zákon alebo zmluva. A vlastne pseudonymizácia je jeden z prostriedkov ochrany, ktorými môžete zabezpečiť tie osobné údaje pred zneužitím. Ide o spracovanie takým spôsobom, aby nebolo možné priradiť konkrétnej osobe bez použitia dodatočných informácií tie informácie, ktoré ju identifikujú. Najčastejšie sa používa šifrovanie pomocou kľúča, hašovacia funkcia, tokenizácia. Čiže toto je jeden spôsob ochrany a ešte sa vrátim potom, ale anonymizácia to je niečo, čo my často odporúčame klientom, ktorí napríklad sú nejaké marketplace, hej, že oni v podstate vymysleli nejaký produkt, ktorý spája jedných a druhých, ktorí majú záujem niečo kúpiť a predať, ja neviem. Niekto ponúka, že doktor odčíta rentgenový snímok hoci kde na ktorom konci sveta pre klienta a popíše mu ho, lebo chce druhý, tretí názor odborný. Ten, čo vytvoril tú platformu, je marketplace, ktorá spája toho doktora a toho pacienta. Vtedy odporúčame tým klientom, lebo oni nepotrebujú poznať identitu toho klienta nevyhnutne, hej? Oni si spravia nejaké GDPR a cookies ohľadom svojej web stránky, ale pre tú samotnú službu, ktorá prebieha medzi tými dvomi, to prebieha mimo nich v podstate. Vtedy odporúčame, že anonymizáciu, lebo im stačí identifikovať toho klienta nejakým úplne nič nehovoriacím kódom, bez toho, aby ďalej skúmali, kto to je. A tá anonymizácia je teda proces, ktorým sa tie
osobné údaje upravia do takej formy, že dotknutá osoba už sa nedá ani spätným nejakým procesom analýzou identifikovať. Dobre, tak ešte sa vrátim k tomu súdnemu dvoru a teraz sa vrátim k tomu, čo som hovorila o tej jednej osobe vo firme, ktorá musí chápať procesy. Máme veľkých klientov, ktorí napríklad vyrábajú offline navigáciu. To je firma o 200 ľuďoch, kde 20 ľudí sa venuje programovaniu a 30 ľudí sa venuje salesom. Salesáci si spravia nejakú marketingovú kampaň, programátori nastavia veci tak, že sa dá poloha napríklad identifikovať. Oni nerozumejú všetci procesom na tom druhom departmente, ktoré sa dejú. Európsky súdny dvor rozhodol, že nie je nevyhnutné, aby sa všetky informácie umožňujúce identifikovať dotknutú osobu nachádzali v rukách jednej osoby. Tu sa dokonca nachádzajú v rukách jednej osoby, ale právnickej, ale na dvoch iných departmentoch. A keď niekto nemá ten holistický pohľad na fungovanie celej tej firmy a nerozumie presne tomu, čo robia aj salesáci, aj programátori, tak sa môže stať, že jednoducho to nefunguje, to GDPR v tej firme dobre. Preto teda je odporúčateľné, aby ten, kto to robí a venuje sa tomu, naozaj rozumel procesom. A na čo mám mieriť, aby to preklikalo? Áno, a to som dobre. Teraz sa povenujeme zásadom spracovania osobných údajov, nie preto, že vám tu chcem tlačiť do hlavy teóriu, ale preto, že na základe tohto to reálne musíte posudzovať, keď sa vám vytvorí nejaká databáza údajov. Toto je to, čo musíte implementovať na to, aby ste to správne robili. Takže zásada zákonnosti, to asi k tomu netreba veľmi veľa hovoriť. Je to základná zásada, najdôležitejšia, že všetky osobné údaje musia byť spracované v súlade s GDPR a právnymi predpismi a dobrými mravmi, aby neboli tie fyzické osoby, ktorých dáta spracovať, poškodené. Zásada obmedzenia účelu, to je to, čo som spomínala, že vy keď, robíte spotrebiteľskú súťaž, vy nepotrebujete, pokiaľ nepredávate alkohol alebo cigarety, vedieť, kedy sa ten človek narodil. Keď mu predávate juicy, vy nepotrebujete jeho dátum narodenia. Nedávajte ho tam potom, hej. Vy potrebujete, keď vyhrá tú spotrebiteľskú súťaž, mu vedieť napísať halo, vyhral si spotrebiteľskú súťaž. Čiže minimalisticky zbierajte naozaj len tie údaje, ktoré nevyhnutne na naplnenie toho účelu, čo je váš zámer, potrebujete. Dobre, minimalizácia a obmedzenie účelu. Myslím, že som pokryla teraz obidvoje. Zásada správnosti, o tom sme sa dneska bavili, vlastne znamená to, že spracované údaje musia byť správne a podľa potreby aktualizované. To ale nie vždy je úplne vo vašich rukách. Hej. Vy máte v databáze nejaký údaj, dohodnete si, že máte retenčnú periódu, čiže dobu, počas ktorej môžete ten údaj držať u seba a spracovať 3 roky a vy neviete, či sa ten človek vydal, oženil, odsťahoval a tak ďalej. Dodržiava sa to tak, dneska sme sa práve o tom s kolegyňou bavili, lebo dostala zo ZSE nejaký Liebesbrief, ktorý sa týkal niečoho iného primárne, ale zároveň tam bolo, prosím, aktualizujte osobné údaje, ak sú neaktuálne. Čiže toto je ten spôsob, ako to dodržiavať. Pokiaľ držíte niečo dlhšie, tak treba sa pýtať na tú aktualizáciu a keď vám niekto neodpovie, tak to už je jeho problém, lebo však jeho tým chránite koniec koncov. Zásada minimalizácie uchovávania, to je, vraciam sa k tej retenčnej lehote. Keď napríklad robíte spotrebiteľskú súťaž, ktorá začne dnes a skončí po Vianociach, tak nemáte dôvod udržiavať tie osobné údaje do budúcich Vianoc. To znamená, že naplní sa účel, vy tie osobné údaje musíte vymazať, musíte sa ich zbaviť. Zásada integrity a dôvernosti, to tak znešene znie, ale v podstate je to o tom, že sa vám nebudú zoznamy klientov, keď robíte B2C fyzických osôb, povaľovať na stole, prípadne vyvesené niekde na nástenke. Oni majú byť buď v zamknutej plechovej skrini, alebo majú byť v počítači, ktorý je chránený heslom. To heslo sa mení čo 2 mesiace. Vy musíte preukázať, a k tomu sa kolegyňa dostane, keď vám bude hovoriť o dokumentoch, vy musíte preukázať, že ste spravili všetko preto,
a aby ste zabezpečili, že tie osobné údaje sú v poriadku a nedostane sa k ním nikto ľahko bez prekonania prekážok nejakých extrémnych. Zásada zodpovednosti, to je v podstate taká zhrňujúca zásada ku všetkým tým predchádzajúcim, že vy ako prevádzkovateľ ste zodpovední za ochranu tých osobných údajov. Dobre, a teraz dostávame sa k jednej z dvoch základných mantier GDPR, a to je účel, to som vám už hovorila, ale ešte zopakujem, a právny základ. Ja som si tu, počkajte, nejaký taký dobrý príklad spravila. No, to som už... Dobre. Právnym základom, poviem vám na príklade, právnym základom kúpy nehnuteľnosti je kúpna zmluva. Vy sa stanete vlastníkom nehnuteľnosti na základe toho, že podpíšete kúpnu zmluvu a následne ešte kataster vám tú nehnuteľnosť prevedie. Snažím sa teraz načrtnúť paralelu, aby sme sa rozumeli. Právnym základom práva na ochranu života a zdravia je Ústava Slovenskej republiky. Právnym základom spracovania osobných údajov, preberieme si ich, je ich 6, prejdeme si každý jeden. Rozumieme, čo je právny základ, áno? Čiže vždy si musíte určiť účel, zbieram tieto osobné údaje, lebo chcem zorganizovať event vtedy a vtedy a za takýmto účelom pozývam tam takýchto a takýchto ľudí, bude sa tam prezentovať toto a toto a potrebujem vedieť nacionále účastníkov, lebo s nimi potrebujeme komunikovať o tom evente napríklad, hej? To je účel. A teraz teda ideme na tie právne základy. Úplne najnotorickejší, ktorý všetci poznáte a ktorý vlastne vnímate, alebo nevie, ale väčšina ľudí vníma, že ako jediný právny základ je súhlas dotknutej osoby. Pozor na to, lebo ja mám pocit, že ľudia to tak vnímajú, že súhlas je najviac, hej? Že v tej hierarchii, že keď mám súhlas, tak to prebieha všetko ostatné. Paradoxne, pokiaľ zle identifikujete právny základ spracovania osobných údajov, že napríklad je to jeden z tých ostatných a nepotrebujete na to súhlas, dostanete pokutu. Hej. Čiže netreba sa spoliehať na to, že vždy, že si napíšem nejaký, ja už som toľko srandovných súhlasov v živote podpísala, dvojriadkových, trojriadkových, ktoré sú úplne na nič a úplne nezmyselné. A v podstate sa vôbec neochránil ten prevádzkovateľ a samozrejme neochránil ani tú dotknutú osobu, že som si povedala pred pár rokmi, že som to mala začať zbierať. Čiže predtým, ako sa pustíte do toho, že idem písať nejaké súhlasy dotknutej osoby, treba si byť istý, že právnym základom spracovania v tom vašom konkrétnom prípade je naozaj súhlas dotknutej osoby. Ten sa používa teda len vtedy, ak nemám k dispozícii iný právny základ. Ja sa ešte vrátim na túto alebo viete čo nie, potom vám poviem o súhlase, idem vám povedať o tých ostatných, aby ste pochopili rozdiely. Takže, plnenie zmluvy, ktorej zmluvnou stranou je dotknutá osoba. Znamená to, že dotknutá osoba na e-shope objedná tovar a chce za ňoho zaplatiť kartou. Obchodník musí na účely zmluvy spracovať osobné údaje, hej? Meno na karte, číslo karty, väčšinou fakturačná adresa a tak ďalej. Pri e-shope, teda konkrétne pri nákupe v e-shope, plnenie zmluvy je právnym základom spracovania osobných údajov. Treba ho vykladať striktne, nemá sa používať napríklad v prípadoch, kde jednoducho to nie je na mieste. Pracovná zmluva. Uzavrite pracovnú zmluvu, potrebuje zamestnávateľ vašu fotografiu? No pokiaľ nerobí niekto z vás v modelingovej agentúre, tak asi nie, hej? Čiže môžete vyžadovať len zase údaje, ktoré sú nevyhnutné na plnenie tej zmluvy. Splnenie zákonnej povinnosti prevádzkovateľa, to možno použiť v prípade, ak ide o zákonnú povinnosť, nie o zákonnú možnosť alebo oprávnenie. Čiže musí v zákone byť napísané, že
podľa, ako napríklad v zákonníku práce, že zamestnávateľ je povinný viesť evidenciu pracovného času. Vtedy je právnym základom spracovania splnenie zákonnej povinnosti prevádzkovateľa. Napríklad v zákone o byte o vlastníctve bytov a nebytových priestorov je správca alebo spoločenstvo vlastníkov oprávnené na účely správy domu spracúvať osobné údaje. Čiže to nám sem už nespadá, hej? Musí ísť vyslovene o zákonnú povinnosť, aby sme vedeli povedať, že nemusím riešiť súhlasy, spracúvam údaje na základe zákonnej povinnosti. Ochrana životne dôležitých záujmov dotknutej osoby alebo inej fyzickej osoby. Príde na miesto havárie sanitka a niekto tam leží polmrtvý, bez vedomí, identifikujú ho, aby kontaktovali rodinu, aby ho odviezli do nemocnice, aby zistili, aký má krvný typ, aby zistili, či netrpí nejakými ochoreniami a tak ďalej. Hej. To je asi taký najlepší príklad na toto. Splnenie úlohy realizovanej vo verejnom záujme alebo pri výkone verejnej moci zverenej prevádzkovateľovi. Monitorovanie priestorov prístupných obcov napríklad. Alebo teda obec má zápovinnosť zabezpečiť verejný poriadok a má problém na námestí, že sa im tam bijú, opíjajú, nasadí tam kamery, aby zabezpečila verejný poriadok. Ja viem, že toto sa vás možno vo väčšine prípadov netýka, ale v niektorých prípadoch sa vás týkať bude. Napríklad to plnenie zmluvy 100% sa vás týkať bude. A tento posledný, oprávnené záujmy prevádzkovateľa alebo tretej strany sa vás tiež bude týkať, pretože keď napríklad máte, tak ako som pred chvíľkou povedala, ja neviem, máte 35 klientov, ktorým dodávate nejaký váš produkt, sú to právnické osoby, ste v B2B biznise, ale u každého komunikujete so živým človekom a máte jeho údaje. Vtedy sa opierate o toto oprávnené záujmy prevádzkovateľa alebo tretej osoby. Nepýtate si od pána z Tatrabanky alebo zo ZSE súhlas so spracovaním jeho osobných údajov. Opierate sa o tento právny základ. No a teraz ešte sa povenujem trošku tomu súhlasu. Musí byť udelený slobodne a konkrétne. Zase sa vraciame k tej konkrétnosti, že ten človek musí mať úplne jasno v tom, čo sa s jeho údajmi bude diať a na čo ich dáva. A vy to musíte dodržať vlastne. Sa pozriem, či tu niečo som si k tomu nenapísala ešte. Dobre. Nesmiete podmieňovať udelením súhlasu poskytnutie služby. To znamená, že vy keď poskytujete nejakú službu a niekto vám odmietne dať súhlas so spracovaním osobných údajov a vy tú službu viete poskytnúť bez toho, typický príklad je marketing, hej? Tak musíte tú službu poskytnúť. Nemôžete povedať, že ja vám nepredám môj produkt, keď mi nedovolíš posielať ti newsletter. Takisto, keď máte náhodou, že získavate súhlas a máte viac účelov, lebo máte tú istú skupinu ľudí, ale získavate ich osobné údaje pre účely marketingu a pre účely organizácie eventu. Musíte mať 2 tick boxy, aby mohol sa rozhodnúť, že súhlasí so spracovaním údajov na účely organizovania eventu, ale nesúhlasí s poskytovaním alebo so spracovaním osobných údajov na účely marketingu. No, toto väčšinou tých krátkych súhlasov, ktoré som zmieňovala, čo ich podpisujeme tak veľa, väčšinou niečo z toho alebo všetko z toho tam chýba, hej. Na aký účel, na ako dlho, ako môže tá osoba odvolať, potom rovnako, že čo sa bude diať, keď sa porušia jej osobné údaje, hej, že ju musíte informovať, to je tiež náležitosťou. Väčšina týchto informácií v tých súhlasoch chýba štandardne. No a musí byť jednoznačný, a toto je trošku také akože močiarne prostredie, lebo povedzte mi, prečo, keď teda riešite GDPR, prečo vždy to riešite písomne? Zdokladovať. Presne tak.
pretože áno, teoretický zákon nám nestanovuje, že to musí byť písomne. Lenže vy, keď to budete mať preukázať, že ste ten súhlas získali, tak veľa šťastia. Že môže to byť naozaj obťažné. Preto väčšinou tá písomná forma, bohužiaľ, je najistejšia. A keď si už napríklad e-shopy a tak ďalej, eventy, zaklikáva sa súhlas so spracovaním, majte na pamäti, že musíte mať technické riešenie, ktoré vám umožní ten súhlas vygenerovať, že vy to viete niekde preukázať, že ten súhlas bol udelený. Čiže nielen, že mám nejaké poličko, ktoré mi odíde, ten, kto bude programovať ten interfejs, musí mať na pamäti, že to sa musí niekde storovať a musí to byť preukázateľné. Ideálne aj s tým, že kedy to bolo udelené, ten súhlas. No, dobre. A ja som vyčerpala seba aj poslucháčov a teda nechám teraz Mišku, nech vám povie viac k dokumentom. Dobre? Ďakujem. Nech vás v krkoch nesekne. Čiže základné GDPR dokumenty. V jednej z otázok, ktoré myslím, že k tomu eventu boli položené, je, že kto vôbec je povinný tú GDPR dokumentáciu viesť, kto tie povinnosti má, kto je povinný sa starať. Čiže máme rôzne dokumenty a pri rôznych dokumentoch, ktoré sa vyhotovujú, môže byť tá povinná osoba trošku iná. Úplne základným dokumentom sú záznamy o spracovateľských činnostiach. Tie je povinný vypracovať každý prevádzkovateľ a každý sprostredkovateľ, čiže ten, ktorý z poverenia v mene prevádzkovateľa spracová tie osobné údaje. Tie záznamy o spracovateľských činnostiach je úplne prvý krok vôbec pri riešení GDPR problematiky. Na začiatku sa vykoná tzv. Mapping toku osobných údajov, to znamená, že si rozanalizujem teraz, aké osobné údaje mi plynú, z akých účelov, komu ich odovzdávam, poprípade do akých tretích krajín mimo EÚ ich posielam a tento tzv. Mapping zdokumentujem práve v týchto záznamoch o spracovateľských činnostiach. Miška, prepáč, len slovo na obranu právnikov. Keď dáte niekomu vypracovať GDPR dokumentáciu, nehnevajte sa na právnika, že vám položí milión otázok, lebo on nevie, čo sa u vás deje. Čiže on vás potrebuje vyspovedať a bude vás držať x hodín, aby ste mu vysvetlili, aké rôzne toky máte, takže aby ten mapping spravil. A ten mapping, keď sa neurobí poriadne, tak potom aj dokumenty nebudú spravené poriadne, lebo potom z toho mappingu vychádzajú všetky ostatné dokumenty ďalšie. Vzor toho záznamu o spracovateľských činnostiach zverejnil aj úrad na svojej webovej stránke, to je taký excelovský súbor, takže odtiaľ ho možno prevziať, ale trošku ťažšie ho je vyplniť správne. Tie záznamy sa nikam nezasielajú, oni sa len iba uchovávajú, úplne postačí digitálne vo vašom počítači. A keď príde úrad na kontrolu, tak to bude asi prvý dokument, ktorý si od vás vyžiada a potom ste povinní mu ich poskytnúť. Náležitosti tohto dokumentu predpisuje GDPR, obsahuje napríklad obchodné meno, kontaktné údaje prevádzkovateľa, účely spracovania, opis kategórií dotknutých osôb, spracovaných osobných údajov príjemcov, čiže tých tretích strán, ktorým tie osobné údaje poskytujete, spomínané retenčné doby a údaje o prípadných prenosoch osobných údajov mimo Európsku úniu. Ďalším dokumentom, veľmi dôležitým, ale takisto veľmi rozšíreným, asi takým najznámejším, je tzv. Privacy Policy alebo Privacy Notice. Je to vlastne nástroj, ktorým si každý prevádzkovateľ, lebo tento dokument sa týka prevádzkovateľov, už nie sprostredkovateľov, ako si plní informačnú povinnosť voči dotknutým osobám podľa GDPR. Rozsah tej informačnej povinnosti nám opäť stanovuje GDPR. Predmetom tej informačnej povinnosti je napríklad opäť totožnosť, kontaktné údaje prevádzkovateľa, spomínaný účel a právny základ spracovania, oprávnené záujmy prevádzkovateľa alebo tretej strany, ktoré sa sledujú v prípade, že právnym základom je práve tie oprávnené záujmy, príjemcovia alebo aspoň kategórie príjemcov osobných údajov, informácia o tom, že sa prevádzkovateľ zamýšľa preniesť osobné údaje do tretej krajiny, detaily tohto prenosu, retenčné doby a poučenie o právach dotknutých osôb. Je trošku rozdiel pri plnení tej informačnej povinnosti, či prevádzkovateľ tie osobné údaje získal priamo od vás ako od dotknutej osoby, alebo či ich získal tie informácie o vás od niekoho tretieho. Ak ten prevádzkovateľ získa tie informácie priamo od dotknutej osoby,
tak sa použije článok 13 GDPR, kde sú presne tie údaje vymenované, o ktorých treba informovať. A informačnú povinnosť treba splniť už pri získavaní týchto údajov, nie potom, to je dôležité. Ak máme prípad, že ten prevádzkovateľ získava osobné údaje od inej osoby, napríklad, získam pri uzatváraní zmluvy s právnickou osobou informácie o tom, kto bude moja kontaktná osoba v technických záležitostiach, v personálnych záležitostiach a podobne, tak tým pádom si musím informačnú povinnosť splniť podľa článku 14 GDPR a splním si ju buď v primeranej lehote po získaní osobných údajov, najneskôr do 1 mesiaca, to je štandardná lehota, alebo ak sa majú osobné údaje použiť na komunikáciu s tou dotknutou osobou, čo je ten prípad kontaktných údajov v zmluve napríklad poskytnutých, tam musím informačnú povinnosť splniť najneskôr v čase prvej komunikácie s kontaktnou osobou. A ak sa predpokladá poskytnutie osobných údajov ďalšiemu príjemcovi, tak najneskôr vtedy, keď sa osobné údaje poprvýkrát tomuto príjemcovi poskytnú. V praxi sa zvykne vyhotovať viacero typov tých privacy notices. My štandardne odporúčame mať minimálne 2, aby to zase nebolo príliš dlhé, aby dotknuté osoby, ktorých sa tá privacy notice netýka, zbytočne nečítala informácie, ktoré pre ne nie sú podstatné. Čiže minimálne jedna sa robí pre zamestnancov a druhá sa robí pre dodávateľov, odberateľov, návštevníkov webu, prípadne návštevníkov profilov prevádzkovateľa na sociálnych sieťach ako internet, ako Instagram, Facebook, LinkedIn a podobne. Privacy notice sa odporúča zverejniť na web stránke, to je úplne najjednoduchší spôsob, ako si tú informačnú povinnosť splníte, respektíve na intranete v prípade tej privacy policy určenej pre zamestnancov. A potom sa vlastne v zmluve s dotknutou osobou zvykne poskytnúť len preliminkovanie na túto privacy notice. Čiže klasicky informačnú povinnosť voči zamestnancom si splní najľahšie tak, že zverejním privacy notice na intranete a v pracovnej zmluve už iba vlastne uverejním link, na ktorom dotknuté osoby v podobe zamestnancov tú privacy notice nájdu. Rovnako sa to týka návštevníkov webu, takisto sa to týka zmluvných strán, kde len v zmluve s nejakým svojím odberateľom, fyzickou osobou alebo s dodávateľom poskytnem link na web. Ďalší dokument dôležitý je poučenie poverených osôb. Ten sa týka opäť prevádzkovateľov, ale len tých vlastne, ktorí jedna majú zamestnancov a dva tí zamestnanci u ňoho prichádzajú do kontaktu s osobnými údajmi v rámci plnenia svojich pracovných povinností. Každý takýto zamestnávateľ je povinný týchto zamestnancov poučiť o ich právach, o ich povinnostiach, o rozsahu ich poverenia spracovať osobné údaje v mene prevádzkovateľa, o podmienkach spracovania a zodpovednosti za porušenie práva povinnosti pri spracovaní osobných údajov. A o tomto poučení sa vyhotovuje záznam, alebo odporúča vyhotoviť záznam, ktorý opäť v prípade, že príde z Úradu na ochranu osobných údajov kontrola, tak od vás budú žiadať, aby ste preukázali, že ste ich náležite poučili tých zamestnancov. Lebo nie je nič horšie ako to, keď v rámci nejaké organizácie sú ľudia, ktoré sa hromadne k osobným údajom dostávajú, ale vôbec netušia o nejakých zásadách, ktoré sme si povedali, o nejakých pravidlách. To je potom zlé a práve tento dokument má slúžiť na to, aby dostali nejakú základnú informáciu. A tie kontroly sa teda dejú a tie pokuty sa ukladajú, hej, je to realita. Na konci ešte povieme niečo o výškach tých pokut, teda, že sú celkom likvidačné. Ďalší dokument dôležitý, aj to ste už o ňom počuli, sú tzv. DPAčky, Data Processing Agreements, čiže zmluvy o spracovaní osobných údajov. Týmito zmluvami sa práve pokrýva vzťah tých prevádzkovateľov a prostredkovateľov, ktorí v mene prevádzkovateľov spracovajú osobné údaje. Klasický príklad tej DPAčky je medzi spoločnosťou podnikajúcou v akomkoľvek sektore a účtovníkom, ktorý pre ňu robí účtovníctvo a vedie mzdy, po prípade s reklamnou marketingovou agentúrou, s poskytovateľom web hostingu. Náležitosti tej DPAčky opäť upravuje GDPR v článku 28 a tá DPAčka môže byť buď súčasťou hlavnej zmluvy so sprostredkovateľom, klasicky vo forme jej prílohy, ale sa môže uzavrieť aj separátne, je to úplne na vás, ako to spravíte. Dôležité je poznamenať, že ak s nejakým dodávateľom uzatvárate zmluvu online, klasicky veľkí poskytovatelia ako Google, Mailchimp, OpenAI, tak vy väčšinou pri odklikávaní nejakých terms of service
odklikávate aj túto DPAčku. To veľa ľudí si neuvedomuje, že tú DPAčku napríklad pri poskytovaní úložiska od Google má dávno uzavretý tým vôbec, že tú službu niekedy začal poskytovať a odklikal nejaké súhlasy. Ďalší dokument sú interné predpisy alebo interné smernice. Tie sa týkajú opäť prevádzkovateľov a v nich sa nastavujú interné postupy týkajúce sa plnenia tej spomínanej informačnej povinnosti voči dotknutým osobám, takisto spomínaných bezpečnostných opatrení, technických, organizačných, personálnych, oznamovania bezpečnostných incidentov, postupu pri uzatváraní tých zmluv o spracovaní osobných údajov a takisto postupu pri vybavovaní žiadostí dotknutých osôb pri výkone ich práv, o ktorých ste ich povinní informovať a o ktorých informujete práve v tých privacy notices, o ktorých sme sa rozprávali. Ďalší dokument, ktorý bude často využívaný v prípade, že budete využívať právny základ oprávnený záujem, je test proporcionality, tzv. Legitimate Interest Assessment. Takisto sa táto povinnosť týka prevádzkovateľov a tieto testy proporcionality vlastne sa vykonávajú za účelom posúdenia, či ten záujem, ktorý sleduje prevádzkovateľ alebo tretia strana, je skutočne oprávnený a či spracovanie osobných údajov je skutočne nevyhnutné a či nad oprávneným záujmom toho prevádzkovateľa alebo tretej strany neprevažujú základné práva a slobody dotknutých osôb. Ak si ja tento test urobím a zistím, že ktorákoľvek z týchto troch podmienok nie je splnená, tak by som ako prevádzkovateľ mala zvážiť, či vôbec budem tie osobné údaje spracovať, či vôbec to spracovanie spĺňa kritérium tých zásad, o ktorých hovorila kolegyňa Katka, alebo či to spracovanie nemám založiť na inom právnom základe, napríklad na súhlase. A ten test proporcionality je celkom zložitý dokument technicky a určite odporúčame kontaktovať odborníka pri jeho vypracovaní, napríklad advokáta alebo bezpečnostného technika má kapacitu a odborné informácie na to, aby ho vyhotovil, lebo teda je to dosť ťažký dokument a treba v rámci neho odpovedať na celkom veľa otázok, aby sme si ten oprávnený záujem obhájili. Potom ďalší dokument, ešte zložitejší, ešte technickejší, je posúdenie vplyvu na ochranu osobných údajov, tzv. Data Processing Impact Assessment. Toto nie je dokument, ktorý by sa vyžadoval bežne u každého prevádzkovateľa, to určite nie. Vyžaduje sa iba vtedy, ak spracovanie osobných údajov pravdepodobne povedie k vysokému riziku pre práva a slobody fyzických osôb dotknutých, napríklad preto, že sa využívajú nejaké nové technológie, alebo s ohľadom na povahu, rozsah a kontext spracovania. Dôležité je, že tento dokument musí prevádzkovateľ vykonať ešte pred samotným začatím toho spracovania, nie až potom, keď začne tie osobné údaje zbierať. GDPR nám hovorí, že sa vyžaduje minimálne v nasledovných prípadoch. Napríklad systematické a rozsiahle hodnotenie osobných aspektov týkajúcich sa jednotlivca, vrátane profilovania. To je príklad, ak napríklad banka, ktorá poskytuje spotrebiteľské úvery, si preveruje úverovú históriu, preveruje si spôsobilosť splácať úvery v rôznych registroch, nedoplatky na sociálnych zdravotných poisťovniach a podobne. Ďalším prípadom je spracovanie citlivých údajov o veľkom rozsahu. Tam klasickým prípadom je napríklad veľká nemocnica, ktorá spracúva množstvo osobných údajov o svojich pacientoch. Na rozdiel napríklad od obvodného lekára, ktorý toto posúdenie vplyvu na ochranu osobných údajov nebude potrebný vykonať, pretože spracúva osobné údaje len o svojich pacientoch v rámci nejakého malého mesta, regiónu alebo mestskej časti a tam teda podľa GDPR a výkladových pravidel k nemu spracovanie vo veľkom rozsahu nenastáva. No a posledným takou skupinou prípadov, kedy DPI vypracovávame, je systematické monitorovanie verejne prístupných miest vo veľkom rozsahu. Tam som mala nejakú poznámku, sa tiež cez to preklikám. To je klasický prípad napríklad, že sa monitoruje, ja neviem, nákupné centrum s ohľadom na zabezpečenie bezpečnosti jeho návštevníkov. Opäť, ak som spomínala, ide o veľmi technický dokument a tento dokument už dokonca nevypracuje asi ani úplne sám právnik, ale už v kooperácii s nejakým IT technikom, bezpečnostným technikom, čiže tam už
treba trošku odborníkov z viacerých odvetví. A v otázkach k tomuto podujatiu ste sa pýtali niekto, že či odporúčame siahnuť po nejaké template GDPR dokumentácii, pretože určite viete, že na trhu existujú poskytovateľe, ktoré takéto templateové dokumentácie za nejakú celkom smiešnú sumu ponúkajú. Samozrejme, urobiť to môžete, ale my to neodporúčame a existuje na to pár dôvodov, ktoré sme dali dokopy. Prvým dôvodom je práve ten chýbajúci mapping, ktorý je tak veľmi dôležitý preto, aby sme pristúpili správne k tej problematike ochrany osobných údajov. To znamená, že tá vzorová dokumentácia je úplne všeobecná, vzťahuje sa všeobecne na neobmedzené množstvo prípadov, nie je vôbec čítá na mieru. Tieto veci, aby si mali ostatné dokumenty v poriadku a nie len nejakú vzorovú privacy note si zavesili na stránku, lebo potom to úplne nefunguje tak, ako má. Takisto bezpečnostné opatrenia. Tie už vôbec sa nedajú stanoviť nejak vo všeobecnej rovine, pretože každý má iné priestory, každý má inú mieru rizika, používa iné aplikácie, iné softverové vybavenie, čiže toto už je naozaj na konzultáciu s IT technikom, pretože tá miera bezpečnosti môže byť úplne iná, ja neviem, vo veľkej nemocnici, ako presne u toho malého obvodného lekára. Môže byť úplne iná v malom e-shope a v obrovskom e-shope, ktorý podniká nielen na Slovensku, ale aj v celej Európskej únii. Čiže toto je dôležité. A posledná vec, tá ale môže byť problémom aj pri tej GDPR dokumentácii šitej na mieru a často aj býva, je absencia implementácie. To znamená, že síce vám ten odborník dokumenty vypracuje, ale založíte ich do šuplíka a spokojne žijete ďalej. Sú v tom prvom momente aj v súlade s GDPR, ale vy si ich zavesíte na stránku, čiže uložíte do šuplíka, viacej ich neaktualizujete, nepoučíte tých vašich zamestnancov, ako majú postupovať, že proste sú tam nejaké zásady bezpečnosti, ktoré musia dodržiavať, čiže akože opäť ten odborník, ktorý s vami spolupracuje, robí vám to na mieru, tak častokrát vám zabezpečí školenie pre zamestnancov, vysvetlí vám, ako to funguje. A potom sa na neho môžete obrátiť, ak napríklad si poviete, že idete spracovať osobné údaje pre nejaký nový účel, ktorý v čase vypracovania tej dokumentácie ešte neexistoval. Viete to pekne updateovať, prispôsobiť, vie vám poradiť. Čiže asi toľko k tej vzorovej dokumentácii. Potom takisto niekto sa pýtal v otázkach, ako je to s povinnosťou ustanoviť zodpovednú osobu, takzvaný Data Processing Officer. Len pre vysvetlenie, tá zodpovedná osoba je osoba, ktorá zabezpečuje dohľad nad ochranou osobných údajov pri ich spracovaní u prevádzkovateľa a aj u sprostredkovateľa. Je to osoba, ktorá musí mať odborné znalosti z oblasti ochrany osobných údajov. Častokrát to býva právnik, ale ak som spomínala, aj ten bezpečnostný IT technik môže byť vhodnou voľbou. Na rozdiel od predchádzajúcej právnej úpravy, kedy vlastne tá zodpovedná osoba sa povinne ustanovovala, a teda vyžadovala sa dokonca aj skúška na úrade. Úrad robil normálne školenia a následne skúšky, vydávali sa certifikáty. Teraz tomu už tak nie je. Tá zodpovednou osobou vlastne môže byť kdokoľvek, kto tie znalosti má a môže nimi dokonca aj právnická osoba, čo predtým nebolo. Není podmienka, aby bola tá osoba zamestnaná, aj keď je fyzickou osobou, môže kľudne plniť túto funkciu na základe zmluvy o poskytovaní služieb. Ja ešte prepáč jedna vec teraz, že jedna a tá istá právnická osoba môže byť v rôznych vzťahoch prevádzkovateľom a v rôznym sprostredkovateľom, hej. Máte niekoho, kto predáva software a predáva ten software jednak B2C cez svoj e-shop, tam je prevádzkovateľ, alebo programuje niečo B2B pre klienta a jeho end-userov potom do nejakého systému implementuje, tam je sprostredkovateľ. Takže to len, aby v tom bolo jasno, že to nie je, že niekto je len to a len to, že môžete pokojne byť v rôznych právnych vzťahoch, oboje. Teraz vlastne v ktorých troch takých, ešte sú také tri základné skupiny prípadov, kedy ten prevádzkovateľ a sprostredkovateľ musí tú zodpovednú osobu určiť. Prvý prípad je, kedy spracovanie vykonáva orgán verejnej moci alebo verejnoprávny subjekt s výnimkou súdov pri výkone súdnej právomoci. Príkladom sú spracovanie osobných údajov ministerstvami, ústrednými orgánmi štátnej správy, zdravotnými poisťovňami, sociálnou poisťovňou, obcami, vyššími územnými celkami. To sa asi vás teda pravdepodobne netýka. Ďalším prípadom je, ak hlavnými činnosťami toho prevádzkovateľa a sprostredkovateľa sú spracovateľské operácie, ktoré si vyžadujú pravidelné a systematické monitorovanie dotknutých osôb vo veľkom rozsahu.
Toto môže byť prípad napríklad bezpečnostnej služby, ktorá zabezpečuje monitorovanie nákupného centra, neviem, nejakých verejných podujatí, supermarketov a podobne, ale takisto aj nejakého poskytovateľa, ktorý vlastne poskytuje behaviorálnu reklamu na internete. Čiže vo veľkom sleduje správanie sa návštevníkov webu a potom na základe toho vlastne pomáha prevádzkovateľom s cieľenou reklamou na webe. A posledným prípadom je teda prípad, kedy hlavnými činnosťami toho prevádzkovateľa alebo sprostredkovateľa je spracovanie osobitných kategórií osobných údajov vo veľkom rozsahu alebo spracovanie osobných údajov týkajúcich sa uznania viny za trestné činy alebo priestupky. Tu je klasickým príkladom opäť tá spomínaná veľká nemocnica, ktorá vo veľkom spracovala osobné údaje svojich pacientov, ale napríklad aj advokátska kancelária, ktorá sa vo veľkom venuje kauzám trestného práva a spracúva teda osobné údaje o uznaní viny za trestné činy a za priestupky. Dôležité je, že tie kontaktné údaje DPO treba zverejniť, aby samozrejme dotknuté osoby vedeli, na koho sa môžu obrátiť v prípade napríklad uplatňovania práv dotknutých osôb. A takisto ju treba ale aj oznámiť úradu na ochranu osobných údajov. A GDPR nám nestanovuje, že v akej lehote, ale odporúčame to spraviť čo najskôr po ustanovení, aspoň také sú pravidlá dobrej praxe. A potom ešte jedna dôležitá vec, že ak nemáte povinnosť ustanoviť toho DPO, ale si poviete, že to spravíte dobrovoľne, čo samozrejme môžete a je to v niektorých prípadoch aj žiaduce, tak ale potom sa už na vás aj na neho stanovujú rovnaké povinnosti ako na toho povinne ustanoveného. To znamená, musíte jeho údaje zverejniť a takisto ho oznámiť úradu. No a týmto sme dokončili problematiku GDPR. A dostávame sa ešte ku cookies, na ktoré ste sa myslím, že tiež pýtali. Čo bude zaujímavé hlavne pre teda ľudí, ktorí majú webovú stránku alebo si ju plánujú zriadiť, po prípade poskytujú tieto služby aj tretím osobám za odplatu. Úplne všeobecná definícia cookies základná, ktorú teda si všetci poznáme, ale možno pre zopakovanie, sú to malé textové súbory, ktoré pozostávajú z písmena, z číslic a ktoré webová stránka pri jej návšteve ukladá do koncového zariadenia návštevníka webu, čiže klasicky do mobilného telefónu alebo do notebooku, do počítača. Z pohľadu ochrany osobných údajov je dôležité, že keď ku konkrétnej IP adrese návštevníka webu priradím tie cookies, tak sa mi už stávajú osobnými údajmi a zase sa dostávam naspäť do problematiky GDPR, o ktorej sme si rozprávali pred chvíľou. Za plnenie tých povinností ohľadom cookies vždycky zodpovedá prevádzkovateľ web stránky. To myslím, že tiež bolo v jednej z otázok, na ktoré ste sa pýtali. Čiže vlastne, ak prevádzkujem web stránku, ja som zodpovedná za cookies, ktoré na tej stránke mám a nikto iný. Právna úprava cookies je aktuálne obsiahnutá v tzv. E-privacy smernici, ktorú od 1. februára minulého roku do slovenského právneho poriadku implementuje tzv. Nový zákon o elektronických komunikáciách. To zákon z roku 452 z roku 2021, ktorý nahradil zákon dovtedy platný. Povieme si možno aj o nejakých rozdieloch. V súčasnosti sa pripravuje tzv. E-privacy, máme to napísané smernice, ale má to byť nariadenie, ktoré bude aplikovateľné priamo v celej Európskej únii rovnako ako GDPR. To znamená, že bude mať priamy účinok a už nebude potreba implementačného zákona a bude platiť všade úplne rovnako ako platí GDPR. Je to hudba budúcnosti, je to v štádiu prípravy, vidíme, ako rýchle to pôjde. Dôležité je povedať aj to, že ak plánujete, aby váš web bol určený pre iných návštevníkov, ako návštevníkov z Európskej únie, tak je potom určite na mieste pozrieť si a preveriť si lokálnu právnu úpravu. Keďže máme v Európskej únii smernicu, ktorá sa implementuje v lokálnych zákonoch, je veľmi pravdepodobné, že v rámci EÚ bude tá úprava cookies viac menej podobná, ale ako náhle máme krajinu mimo EÚ, Amerika, Japonsko, tak určite sa musím spojiť s nejakým lokálnym odborníkom a preveriť, ako to funguje tam. Dôležité je povedať, že Úrad pre reguláciu elektronických komunikácií poštových služieb v spolupráci s Úradom na ochranu osobných údajov vydal veľmi zaujímavé stanovisko k tejto problematike cookies a v prezentácii poskytujeme aj link, kde je dostupné. Je trošku dlhšie, ale keď to budete riešiť, tak je to možno dobre si pozrieť, sú to konkrétne príklady.
Máme 3 základné druhy cookies, tzv. Funkčné alebo nevyhnutné cookies. Tie slúžia na zabezpečenie základnej funkcionality web stránky. Napríklad umožňujú sa prihlásiť do užívateľského konta na webe, zabezpečujú ukladanie produktov do košíka, zabezpečujú možnosť komunikácie s live chatom na web stránke a podobne. Do našich zariadení ukladá priamo ten web, ktorý sme navštívili, a preto sa vlastne nazývajú tieto cookies aj cookies prvej strany. Potom ďalším dôležitým druhom sú analytické cookies. Tie slúžia na sledovanie návštevnosti webu a na sledovanie správania sa návštevníkov na webe. Sledujú napríklad, koľko ľudí navštívilo web, po akej dobe ho opustili, aké podstránky navštívili a podobne. A posledná veľká kategória marketingové cookies, tie slúžia na zisťovanie preferencií a následné cielenie a personalizáciu reklám, či už na webe alebo na sociálnych sieťach. Ide o tzv. Retargeting, ktorý je určite každému z vás veľmi známy. Keď si napríklad pozeráte na internete, hľadáte si novú pračku do domácnosti a zaškrtíte súhlas s marketingovými cookies, tak v najbližšej dobe nielen na webe, ale aj na Facebooku, na Instagrame vám budú určite vyskakovať reklamy s podobnými produktami. Spoločne s analytickými cookies sú tieto marketingové cookies nazývané aj cookies tretej strany, pretože sú ukladané a údaje z nich sú spracované nie priamo tým prevádzkovateľom webu, ale tretími stranami, ktoré poskytujú analytické marketingové služby a nástroje. Klasicky je to napríklad Google alebo Meta Platforms. Čo je veľmi dôležité povedať je, že na ukladanie a spracúvanie tých analytických a marketingových cookies, a to bez ohľadu na to, či sú alebo nie sú osobnými údajmi, sa vyžaduje súhlas užívateľa webu alebo príslušnej aplikácie. Ten súhlas musí mať náležitosti podľa GDPR, o ktorých spomínala už kolegyňa Katka, a musí byť udelený ešte pred začatím spracúvania. Čo býva veľká chyba niektorých web stránok, že vy vlastne predtým, ako udelíte súhlas s cookies, už tie cookies o vás tá stránka ukladá. Za to bývajú veľmi veľké pokuty. Za túto základnú chybu už pri získavaní súhlasu. K tomu rozdielu predchádzajúceho a nového zákona o elektronických komunikáciách, tak ten predchádzajúci zákon akceptoval aj tzv. Opt-out súhlas. To znamená, že ak ste mali nastavený nejakým spôsobom na webový prehliadač, tak ste akoby súhlasili s ukladaním tých cookies a svoj nesúhlas ste vyjadrili až tým, že ste si tie nastavenia zmenili. Klasicky sa klikalo na tlačítko rozumiem, že tento web spracúva cookies a keď ich nechcem, aby sa spracúvali, prestavím si ten svoj webový prehliadač. Nový zákon už tento opt-out súhlas nepozná a striktne vyžaduje získanie opt-in súhlasu, to znamená zaštrknutie príslušného okienka so súhlasom. Súhlas sa udeluje prostredníctvom asi každému známej cookie lišty. Dôležité je, že treba poskytnúť technické riešenie, ktoré umožňuje ten súhlas kedykoľvek odvolať, čo zase býva častá chyba web stránok, že to väčšinou neobsahujú a opäť sa za to ukladajú celkom vysoké pokuty. Takisto ďalšia chyba, čo nastáva je, že častokrát tie web stránky nekopírujú súhlasy so spracovaním cookies. To znamená, že ja síce ten súhlas na stránke neodkliknem na spracovanie a ukladanie marketingových cookies, ale tá stránka si ich veselo ukladá, ja o tom ani neviem. A potom mi príde na kontrolu úrad a dostanem pokutu a je to proste zle. No a častokrát nevie ako dotknutá osoba, pokiaľ nie ste odborník, neviete, aké cookies sa vás ukladajú napriek tomu, že ste súhlasili. Pokiaľ nie ste ITčkar, alebo sa nevyznáte v tom. A takisto dôležité je, že niekedy ten cookie banner je tak spravený, že úplne zakrýva celý vizuál web stránky a vy proste pokiaľ nezakliknete ten súhlas, tak sa ani k tomu obsahu nedostanete. Opäť veľký problém, za čo bývajú pokuty udeľované v praxi. Dôležité je aj to, že platnosť toho súhlasu musí byť vždy časovo obmedzená. Tie súhlasy so spracovaním cookies nemôžu byť udeľované na veky. To znamená, že vy keď odkliknete, že súhlasíte s marketingovými cookies, to neznamená, že tá stránka bude ich o vás ukladať ďalších 5 rokov. Neexistuje k tomu vyslovené pravidlo, že teda nakoľko by ten súhlas mal znieť, ale v rámci dobrej praxe, určenej zahraničnými úradmi, by to malo byť maximálne 13 mesiacov. A
A ďalšie pravidlo je, že ak vy ten súhlas neudelíte, tak najskôr o 6 mesiacov by tá stránka vám znova mala cez cookie listu vyskočiť, že ten súhlas znova. Čiže vlastne do tých 6 mesiacov od odmietnutia by vám nič vyskakovať nemalo, čo takisto býva veľmi často porušované. Dôležitý koncept pri cookies je takisto informačná povinnosť. Tu si je povinný splniť vlastne opäť prevádzkovateľ webu, a to bez ohľadu na to, či spracúva len tie nevyhnutné cookies alebo aj tie zvyšné dve kategórie, pri ktorých sa žiada súhlas. Predmetom informačnej povinnosti je identita subjektu, ktorý cookies ukladá, druh a spravidla aj presný názov cookies, účel ich používania, dobu ukladania v koncovom zariadení a dôležité je veľmi existencia práva odvolať súhlas s ukladaním cookies. Tú informačnú povinnosť tá sa plní buď priamo cez cookies listu, cez funkciu rozkliknutia, alebo cez tzv. Cookies policy, na ktorú sa cez tú cookies listu prekliknete. Je to na vás, ako to spravíte. A potom nakoniec ešte pár praktických príkladov. Cookies lista ako áno. Čiže vizuál tej cookies listy nie je vyslovene legislatívne daný, na to sa myslím tiež niekto pýtal. Avšak s ohľadom na zásady, ktoré existujú a ktoré sme si povedali, každá cookies lista musí umožňovať jedným zakliknutím prijať, ale aj odmietnúť všetky cookies, umožniť voľbu medzi jednotlivými typmi cookies, čiže niektoré príjmem a iné nepríjmem, a takisto musí obsahovať preklik na kompletnú informáciu o spracovaní osobných údajov, čo sme sa vlastne bavili pred chvíľočkou, čiže splnenie si tej informačnej povinnosti. Cookies lista ako nie, čiže tu si ukážeme pár príkladov, ako by to vyzerať nemalo a kedy teda tá pokuta naozaj reálne hrozí. A s týmito príkladmi, aspoň ja sa teda stále často stretávam pri prezeraní a prehľadaní webových stránok, bohužiaľ. Čiže prvým nesprávnym príkladom je, že není žiadne tlačidlo na odmietnutie na prvej vrstve. Čiže máme tu akceptovať cookies a ukázať detaily, ale nikde sa na tej prvej vrstve neviem dopracovať k tomu, kde tie cookies odmietnem, bez toho, že by som to ďalej rozklikla. Ďalej tuto máme príklad, keď ten cookie banner zakrýva obsah celej web stránky a vlastne absolútne neviem sa dostať k obsahu, pokiaľ neudelím súhlas alebo pokiaľ sa cez to nepreklikám. Takisto častokrát porušovanie, že tie súhlasy sú vopred zaškrtnuté a keď nechcem ten súhlas udeliť, tak musím ten súhlas odškrtnúť naspäť, čiže to tiež není dobré. Potom, jak sme si povedali, tá chýbajúca ikona na odvolanie súhlasu, čo naozaj chýba na veľmi veľa web stránkach, ani taký príklad teraz nemám vizuálny. A na to treba tiež myslieť. Takisto ešte stále častokrát sa vyskytujúce tlačidlo na udelenie súhlasu je označené ako rozumiem. To tiež nie je správne, to bolo možné za účinnosti predchádzajúceho zákona. To tlačidlo udelenia súhlasu musí znieť súhlasím, udelujem, poskytujem súhlas, alebo proste niečo čo jednoznačne hovorí o tom, nie že rozumiem, ale súhlas aktívne udelujem. Takisto úrad povedal, že je nesprávne a udelil by za to pokutu, ak farba tlačidla mi priamo ma navádza na udelenie súhlasu. To znamená, povoličiatko mám vysvietené zeleným, ostatné možnosti mám vysvietené bielým, alebo ešte horšie, povoličiatko mám zeleným a odmietnúť mám červeným. Tak to úplne akože toho človeka, ktorý už je nervózny vôbec z toho, že mu tá cookies lista vyskočila, podvedome klikne na to zelené, aby sa už konečne dostal k tomu obsahu. Je celkom zaujímavé, jak tá cookies lista otravuje ľudí. Ja som si to uvedomila pri mojej dcére, ktorá keď teda si požičia odo mňa mobil a ide si niečo pozerať na stránke, tak vždycky hovorí: maminka, už ma porazí, zase mi tam vyskakujú nejaké tie chlieviky, nejaké tie obrázky, ja už som z toho nervózna, lebo neviem si vôbec robiť projekt, lebo na každej stránke mi to vyskočí a neviem, čo mám s tým robiť. Lebo ja vždycky hovorím, neklikaj na to zelené, neklikaj na všetko, vždycky mi to prinies a ja ti poviem, kam máš kliknúť a niekedy sa sama zhrozím, že ako veľmi sa musím preklikať, aby som ten súhlas odmietla udeliť. A to je všetko.